Jazykový mentoring pod vedením Lídie Hric-Machovej je lídrom v samovzdelávaní s viac ako 23 000 absolventmi. No rok 2024 priniesol výzvu. Tradičné metódy narazili na strop a nástup AI éry priniesol na trh neistotu. Klient zareagoval radikálnou inováciou. Do svojho portfólia zaradil AI formu vzdelávania. Vrátane AI mentorky Almy, ktorá sa stala kľúčovým, no nie jediným prvkom nového edukačného ekosystému. Stáli sme pred ambicióznou výzvou zlomiť stagnáciu trhu, získať o 45% viac lídov pri 15% úspore rozpočtu. V PPC sme strategicky prekopali štruktúru kampaní smerom k vysokej efektivite. Cez Advantage Plus sme cielene zasahovali široké publika, čím sme neustále generovali nový dopyt, zatiaľ čo existujúcu databázu sme vyťažili inteligentným cross-sellom. Práve opätovný záujem našich fanúšikov o nové AI témy potvrdil, že sme trafili presný bod ich potrieb. V kreatíve sme vsadili na multiformátovú stratégiu. Od autentických reels s Lídiou až po AI generované vizuály. A výsledok? Kým tradičné kampane udržiavali stabilitu, AI kampane fungovali ako high performance segment s rekordne nízkou cenou za lead. 99 centov. A urobili z nášho účtu najväčší akvizičný nástroj. Výsledky? Rekordné. Získali sme o 66% viac lídov a AI segment sa okamžite stal najsilnejším kanálom v histórii firmy. Vďaka efektívnemu doručeniu sme ušetrili viac ako 21% a priemernú cenu za lead sme zrazili o viac ako polovicu. AI produkty vrátane AI mentorky Almy zbúrali dlhoročný strach z učenia. Vďaka našej stratégii sme klientovi priniesli tisíce nadšených študentov, ktorí sa učia doma. V jazykovom mentoringu sme dokázali, že vieme ako na to premeniť technologickú revolúciu na hmatateľný úspech. Jednoducho, priamo a bez omáčok.